Dnes k nám dorazil veľmi zaujímavý balíček od Holylandu. Vo vnútri je úplne nová kamera Holyland Venus Live V2, ktorá vyšla iba minulý týždeň a my sme jedni z prvých ľudí, ktorí sa s ňou môžu pohrať. Tak sa poďme na ňu spoločne pozrieť. Toto je Holyland Venus Live V2. Nie je to tak úplne obyčajná kamera. Jej primárnou cieľovkou sú totiž streamery a instagramery, ktorí chcú pozdvihnúť kvalitu svojich streamov, ale nechcú sa úplne zbytočne zaoberať ťažkým nastavovaním, prepájaním s počítačom a podobnými technickými záležitosťami. Venus Live 2 má zabudovaný zoomový objektív, výklopný displej, slot na SD kartu, USB port, priestor pre batériu alebo napájanie zo siete a závity na dvoch stranách pre streamovanie na výšku alebo na šírku. Dobre, toto chápem, ale v čom sa teda líši od bežných kamier? Túto streamerskú kameru poháňa ich vlastný operačný systém HolyOS, ktorý beží na Androide. Vďaka tomu máte prístup ku všetkým potrebným aplikáciám, aby ste jedným tlačidlom mohli začať streamovať priamo z kamery. Stačí sa len napojiť na Wi-Fi. Kamera ponúka rôzne vychytávky, ako napríklad odstránenie a nahradenie zeleného pozadia. Môžete si vytvárať svoje vlastné farebné presety, alebo si do nej môžete nahrať vlastnú grafiku, ktorá bude zobrazená počas celého streamu. Videá z Venus Live V2 viete nahrávať aj priamo na SD kartu a potom s nimi ďalej pracovať. Kamera teraz podporuje 4K nahrávanie a takto vyzerá obraz, ktorý z nej lezie. Čo hovoríte vy na túto novinku od Holylandu? Ak sa vám páči, už teraz si ju viete kúpiť na našom e-shope. Ak máte akékoľvek otázky, píšte nám dole do komentárov a vidíme sa pri ďalšom videu.